Kde bolo, tam bolo. Žila raz maminka prasiatková, ktorá mala 3 malé dietky prasiatka. No nemala dosť jedla, aby ich všetky dosýta nakrmila. Takže keď vyrástli, poslala ich do sveta hľadať šťastie. Prvé prasiatko bolo veľmi lenivé a povedalo si: Musím si postaviť domček, ale nechcem chodiť tak ďaleko po tehli. Radšej budem mať menej práce a po zvyšok dňa budem pekne oddychovať. Vôbec sa mu nechcelo pracovať. A tak si postavilo domček zo slamy. Druhé prasiatko pracovalo trochu viac, ale tiež bolo trošku lenivé. Chodiť po tehli, to je ťažké a navyše je to ďaleko. Drevené dosky sú oveľa pevnejšie než slama. Myslím, že mi pekne poslúžia, ale teda som také unavený. Radšej budem menej pracovať a zvyšok dňa si pekne zdriemnem. A tak si postavilo domček z drevených dosiek. Potom spolu spievali a tancovali po zvyšok dňa. Tretie prasiatko tvrdo pracovalo po celý deň a postavilo si svoj domček z tehál. Bol to pevný domček. Mal všetko potrebné. Krásny krb s ohníkom a komínom. Vyzeralo to, že vydrží aj najsilnejšiu fujavicu. Na druhý deň išiel okolo celkom náhodou vlk. Najskôr uvidel slamený domček prvého prasiatka. Čuchal okolo, čo by mohlo byť vo vnútri. Prasiatko! Toto malé prasiatko by bolo chutnučkým jedlom na večeru. Zbiehali sa mu slinky. A tak zaklopal na dvere a zakričal: Prasiatko! Prasiatko! Pust ma dnu! Pust ma dnu! Nie, ani za svet! Vlk vyceril zuby a povedal: Tak sa rozhnevám, že od hnevu ti ten tvoj dom rozfúkam! A tak začal fúkať a fúkať, až prasiatku celý dom sfúkol. Vlk otvoril papuľu najviac, ako vedel, ale prasiatko utekalo, ako mu nožičky stačili, aby sa ukrylo u svojho súrodenca, druhého prasiatka. Vlk pokračoval ďalej v ceste, až prišiel k druhému domčeku, postavenému z drevených dosiek. Zaňuchal prasiatka, ktoré sa skrývali vo vnútri, začali sa mu zbiehať sliny a hneď mu prišlo na um, akú dobrú večeru by si mohol dnes dopriať. A tak zaklopal na dvere a povedal: Prasiatka! Prasiatka! Pusti ma dnu! Pusti ma dnu! Nie, ani za svet! Vlk vyceril svoje rezáky a zvolal: Zafúkam tak silno, že vám odfúknem jediným razom celý domček! Zafúkal tak silno, že domček naozaj zvalil. A dve malé prasiatka ostali vystrašene stáť priamo pred vlkom. Vlk sa pokúsil obe prasiatka naraz dolapiť, ale bol taký nenažraný, že mu vo vzduchu naprázdno cvakli čeluste. A dve malé prasiatka utekali, ako im len ich malé nôžky dovolili.
Vlk prasiatka prenasledoval a takmer ich chytil. Našťastie dobehli do domu práve včas a vlkovi rýchlo zatvorili pred nosom dvere. Tri prasiatka sa schovávali v domčeku a triasli sa strachom pred vlkom, ktorý na ne vonku striehol. Naviac, vlk v ten deň vôbec nejedol a naháňaním prasiatok ešte viac vyhladol. Teraz, keď zacítil všetky tri prasiatka vo vnútri, vedel, že ho čaká výborná večera. Vlk zovrel svoje laby, zabúchal a povedal: Prasiatka, prasiatka, puste ma dovnútra, pustite ma dovnútra. Nie, ani za čanský svet. A tak vlk vyceril svoje tesáky a povedal: Zafúkam tak silno, že váš domček jediným dychom zvalím. Nuž tak fúkal a fúkal a zase fúkal a dúchal, ale nemohol zrútiť domček prasiatok. Nakoniec bol už taký udýchčaný, že povedal: Už nevládzem fúkať ani dúchať. Keď zistil, že svojim fúkaním a dúchaním domček prasiatok nezvalí, poriadne sa rozneval. Rútim sa k vám komínom a zožeriem vás priamo vo vnútri domu. Keď prasiatka počuli, na čo sa chystá, zavesili v krbe kotol s vodou a pod ním rozdúchali silný oheň. Ako sa vlk spúšťal dolu komínom, spadol priamo do vriacej vody. Prasiatka rýchlo zobrali pokrývku a zakryli ňou kotol a to bol koniec veľkého zlého vlka.